téma sa bude týkať pohľadu na možnosť rozprávania o Bohu vo filozofii cez českú filozofku, alebo teda cez pohľad českej filozofky Jolany Polákovej, ktorú tiež zaradzujeme do dialogickej filozofie, jej filozofie, spôsobu uvažovania. Ona vychádza z toho Levinasa, sa s ním veľmi teda inšpiruje, o čom sme hovorili minule, teda tou témou dialógu, témou vzťahu, ktorý je takým kľúčovým princípom bytia človeka, aj toho, akým spôsobom človek sa vzťahuje k sebe, ale potom aj samozrejme, keby sme to aplikovali na to náboženstvo, aj k Bohu. Čiže dialóg tá dialogická forma existencie človeka je podmienená práve tou spoluúčasťou druhého. A to je niečo, čo samozrejme nie je nejaké nové. Už, myslím, Aristoteles povie, človek je vzťahová bytosť. Keby bol Boh alebo zviera, mohol by žiť sám. Ale keďže je človekom, potrebuje žiť v komunite, v polis, potrebuje vzťahy, potrebuje druhých. No a teraz tá otázka je, že o aké typy vzťahov ide. Ak hovoríme o dialógu, čo máme na mysli? To slovo logos a dia. Nejaký jazyk, slovo, ktoré je tu v nejakom spolubytí, ale zároveň sa nám tu ukazuje viac. Nejde len o nejakú bežnú všednú komunikáciu, povieme o len sprostredkovanie informácie cez nejaký ten vonkajší priestor, a v tom vonkajšom priestore, to budeme o tom hovoriť, to je ten tzv. Monologický rozmer vzťahu, ale dialogicky ide práve do toho stretávania sa s druhým človekom. A to sa nedá urobiť, to bytostné stretávanie sa s druhým človekom sa nedá urobiť nejako ináč, len prostredníctvom dialógu. Prostredníctvom slova, ktoré mi ten druhý človek hovorí, skrze ktoré sa dochádza k tomu zdieľaniu medzi dvoma bytostiami. Ako ináč. Je pravdou, vidíme človeka, vnímame ho po tej vonkajšej stránke, ale stretnutie sa s človekom, s tým, povieme, ty toho druhého, je možné len prostredníctvom dialógu, ktorý bude tým bytostným dialógom. V tomto kontexte Levinas používal to slovo tvár, ktoré aj Jolana Poláková veľmi často opakuje, tvár, z ktorej sa mi zjavuje ten druhý. Ja ho nevidím hneď. Ja nevidím toho druhého. Ja vidím jeho výzor, jeho telo, vidím proste jeho postavu, ale to jeho, povieme, vnútorné ja, to je tajomstvo. V tomto kontexte hovoríme o akejsi metafyzike, etiky. Čiže ideme už do roviny etiky, do tej roviny vzťahovej, správania sa, konania voči druhému. A je to zároveň istá forma metafyziky, pretože ideme za to, čo sa nám tu predkladá len v tej rovine fyziky. Len to telesné. A v tomto kontexte každý jeden človek môže byť pre nás darom. V istom zmysle môžeme povedať, a to je aj, povieme, tá židovsko-kresťanská tradícia chápania človeka. Druhý, a v tom novom zákone je to ešte umocnené tým, čo hovorí Kristus. Keď povie, čokoľvek ste urobili jednému z týchto najmenších, mne ste urobili. To znamená, že stretávaním sa s druhého človeka, stretávaním sa s tvárou druhého človeka sa stretávam zároveň s tvárou samotného Boha. No ale to nie je také samozrejme, ani také jednoduché, pretože tá naša bežná skúsenosť je empirická. My vidíme, používame neraz druhých, ako v zmysle toho, no tak ako pomohol mi, tak ja mu pomôžem.
teraz by mi mohol prísť niečo pomôcť, alebo proste správame sa k tým druhým ako k objektom, tá anonymita to umocňuje, istá masovosť to umocňuje však. No ale ako vieme, že to nestačí, že človek nemôže žiť v takýchto anonymných vzťahoch. Že túžime po láske, túžime po prijatí, túžime po vzťahoch. Ešte aj povieme ten človek, ktorý možno je nemorálny a tak aj on v tom živote túži po nejakom vzťahu, ak to už nie je nejaká diagnóza, nejaká psychopatia vysoká, no tak tam. Ale túži po nejakom vzťahu, v ktorom zažíva akoby potvrdzovanie toho vlastného bytia, tej vlastnej hodnoty. Som prijatý, nie som nič, nie som len nejaká vec. Mám svoju hodnotu. Čiže aj to vedomie vlastnej hodnoty nejakým spôsobom sa odráža aj v tej rovine, alebo objavuje, vynára z tej rovine toho dialogického vzťahu. Takže tvár druhého človeka si vždy bude zachovávať svoju slobodu a nezávislosť. V tomto kontexte bude vždy tajomstvom a my sa musíme naučiť spôsob, akým s týmto tajomstvom toho druhého vstupovať do vzťahu. A od toho bude závisieť aj potom ten spôsob našej existencie, toho nášho prebývania, toho nášho bytia. Čiže nie je to len otázka nejakej komunikácie, ale ako keď sa vrátim k tomu Aristotelovi, že nemôžeš žiť sám, nie si ani Boh, ani zviera, potrebuješ druhých. A tá potreba druhého otvára tú dimenziu ľudského života, ktorá ukazuje tú vzťahu, že to je logická konštanta. Už samozrejme to začína na tej rovine dieťaťa. Dieťa samo o sebe je bezbranné, potrebuje druhého človeka, potrebuje slovo, potrebuje kontakt s mamou, alebo s niekým blízkym a potrebuje aj to citové naplnenie. V zmysle potrebuje zažiť tú lásku, môžeme povedať to prijatie. Ak to nezažije, môže to dokonca vážne narušiť jeho vývoj. Psychicky však. Hovoríme tomu citová deprivácia. Napríklad to je také evidentné u malých detí, ktoré sú v detských domovoch. Že tie deti z tých detských domovov niekedy záleží samozrejme od toho, tam ten ľudský organizmus je úžasne ako flexibilný, že niekedy to dieťa, to naplnenie tej potreby po tej mame v zmysle tej väzby, že ja potrebujem, ja skrze tú väzbu s tým druhým človekom, to je mama samozrejme, hneď ako prvý človek, s kým prídeme normálne do kontaktu po narodení, ktorá teda vyplňa ten náš život, sa stáva pre nás istou vstupnou bránou do sveta. Hej? A tam v tom vzťahu sa formuje vlastne aj tie také veci, ktoré sa týkajú našeho sebavedomia, identity a podobne. A keď to je narušené, tak sa to spätne prejaví aj na tom mojom prežívaní, potom na tých komplexoch, ktoré, hovoríme, nikto sa nenarodil s komplexom, hej, ktoré sme získali. Komplexy sa získavajú. Hej. A toto všetko, tie negatívne okolnosti tých vzťahových väzieb môžu to všetko nejakým spôsobom prehlbiť, hej, tú nejakú traumu z niečoho, alebo rozvinúť, alebo vyvolať. A potom si to už môžem niesť celý život. Takže to je veľmi dôležité. To je taká len poznámka, vždy to spomínam bohoslovcom, možno už som to aj hovoril, že keď budete učiť deti na tom náboženstve, tak nikdy nesmieme zabudnúť na jednu vec. A to je na tú ľudskosť, ktorá, a teraz nemám na mysli len ten váš prístup k tomu dieťaťu, to tiež, alebo k tým deťom, ale na tú ľudskosť, ktorá je takou základnou matricou toho nášho vnímania a prebývania v tom svete, ktorá má nejakú genézu historickú.
A neraz, ak tá matrica nebola správne nastavená, ak to dieťa napríklad prežíva pocit neprijatia, strachu, rodičia mu povedia: a vieš čo, my sme chceli ísť na potrat, ale nevyšlo to, no tak si sa narodil, no tak ako už dobre si tu, no a však nejako, hej, ale ako vieš čo to, ako ja, ty si mi pokazil život. A teraz keď, dajme tomu to tak bežne nepovie tá mama, ale zažil som doslova, ako nielen, že som o tom čítal, ale aj v jednej relácii som videl, ako jedna mama preto to hovorila svojej dcere, už dospelej, že ale vieš, ja som chcela ísť na potrat a tak. No dobre, teraz neľutujem, ale bolo vidno, že ona nie je schopná s tou dcérou proste normálne vytvoriť vzťah, že tam stále vidí tú dcéru a sa otvárajú nejaké bloky a ona to celý život na tú dcéru prenašala. No tak tam to potom dôjde k nejakej traume a človek nejako tú traumu vyrieši v tom živote tak, že vytesní čosi. A teraz my prídeme s nejakým obrazom Boha, ale ak tam nie je to prijatie zo strany mamy, tých blízkych, tak tam bude ten odpor aj voči tomu Bohu. Darmo budeme hovoriť, ale on je milujúci, on miluje viac ako ktorýkoľvek človek na svete. No to síce racionálne ja priznám a môžem tomu aj uveriť, ale niekde vo vnútri, na tej emočnej rovine, proste sa bránim, lebo mám skúsenosť s tým prijatím. Čiže vždy je dôležité u detí skúmať, aká väzba medzi nimi a rodičmi, hej, sa tam je, vo väčšine prípadov je to zdravá nejaká väzba, hej, ale ako plus minus nejaké odchýlky, ale nezabúdajme na to, že Boh pre dieťa je vždy veľkou abstrakciou a bude ho vždy vzťahovať do tej role rodiča. Boh bude pre ňoho otec alebo mama. A chlapi majú s tým väčší problém, možno aj tie dievčatá, že ono nám to tak ostáva až do tej dospelosti, ako hovoria niektorí psychológovia, že keď si muž vyberá partnerku, tak si najprv hľadá mamu. Partnerku, ktorá po tých povahových črtách, tie povahové vlastnosti kopírujú vlastnosti jeho mamy. A naopak, dievča si zase hľadá otca. To môže byť problém. To môže byť problém. Že niečo mi tam ako, ja chcem mamu, hej, ako, ale ty budeš musieť ešte veľa urobiť preto, aby si prijal tú partnerku takú, ako ona je. Lebo ty tam si všimneš niečo, čo ti niekde v podvedomí zarezonuje. Aha, toto by som chcel. To je moja mama, nejaký pocit istoty, bezpečia, ale ona nie je tvoja mama, tá partnerka, tá manželka budúca. A tam, keď sa to prenáša, tak to môže zbytočné konflikty vyvolávať, lebo ono to nikdy nebude, ale ja tam niečo tam objavím. Potom je tam ďalší problém, ktorý zase z tej negatívnej stránky, že ak som bol stále v područí mamy, to znamená, že tu bola nejaká autoritatívna výchova, a tá mama mala pevnú ruku a o všetkom rozhodovala v tej rodine, tak ja si budem hľadať partnerku, ktorá bude mať podobné vlastnosti. Ale to ja nebudem robiť tak, že budem v tých vlastnostiach hľadať niekoho, kto by o mne rozhodoval. Ja to budem práve naopak, ja to transformujem do pocitu ochrany. Aha, tak ona je taká fajn, o všetko sa postará, hej, tu, ak bude nám dobre, hej, to bude mať takú istotu, niekde v podvedomí sa tam objavuje tento vnútorný dialog a ono to potom ako vyprchá, hej, a naraz ako je problém. Hej, tak to sú také zaujímavé veci, ktoré čo ukazujú? No, že my sme dialogické bytosti. My sme bytosti, ktoré proste, či chcú alebo nechcú, sú do tých vzťahov fundamentálne vtiahnuté. A jediné, čo môžeme urobiť, je nejakým spôsobom to spracovať a pochopiť, čo to znamená budovať vzťah. Levinas vlastne povie, že on ide až tak na hranu takej akoby radikálnosti v tom vzťahu a povie, vzťah znamená v prvom rade si uvedomiť a prijať to, že druhý je tajomstvom. A v tomto kontexte, že druhý je pre mňa darom. Ale to už čo predpokladá, že ja musím pracovať na svojom egoizme. Na tom spôsobe uvažovania,
ktoré nebude vnímať druhého ako dar. Egoizmus nie je schopný vnímať druhého ako dar, ako na niečo, čo ja nemám, ale čím ma môže ten druhý obohatiť. Egoizmus bude druhého vnímať ako prostriedok. Bude tam vidieť niečo, čoho sa môže zmocniť, ale nebude vidieť toho druhého. Lebo keď vidím druhého ako dar, tak vstupujem do pozície úcty. Mohli by sme tu použiť aj výrazy z náboženstva, adorácie, v zmysle toho, akýsi fenomén posvetna, tej transcendencie, ktorý, to všetko je spojené s tým slovom láska, ktorá nemyslí na zle, nezávidí, nie je žiadostivá, nechce len všetko pre seba, ale naopak teší sa z pravdy. Praje druhému dobro. Plnosť dobra. A v tomto zmysle Levinas hovorí reciprocita, to znamená, že ten druhý mi odpovie na môj vzťah v zmysle, že aj ma to obohacuje. To je jeho vec. Ak ja vstupujem do vzťahu s očakávaním reciprocity, no tak budem sklamaný. Vždy budem nespokojný. No dnes ma to naplnilo a zajtra som si na to zvykol, zase niečo iné a tak. A niekedy akoby Erich Fromm, to budeme ešte mať, povie, dva egoizmy sa spoja do nejakého jedného egoizmu, možno aj rodinného, a potom budujú svoju rodinu, zabezpečujú kariéru si a stavajú dom a niečo. A dva egoizmy sa spojili do jedného, ale egoizmu stále. Takže ten problém je v tom spôsobe nazerania. To je výzva, jasné. Ten Levinasov koncept to je otázka, či vôbec je niečo také možné. Martin Buber, to sme trochu načrtli minule, filozof dialógu opačného rangu a mu povie, ja musím zažiť reciprocitu. Ja musím zažiť lásku, musím zažiť, že som milovaný, lebo ináč nebudem schopný milovať. Moja odpoveď na lásku, odpoveď ako láska je na lásku. Ak nemám skúsenosť s láskou, budem schopný takto odpovedať. Ja sa musím láske učiť. A preto potrebujem ju zažiť. Takže on zase vidí priestor v tej reciprocite, ale upozorňuje samozrejme na to, že nesmiem lásku zameniť za len nejakú ekonomickú výmenu. On to vyjadrí v takých dvoch slovíčkach. Povie, jeden typ vzťahu je vzťah ja-ty a potom je vzťah ja-ono. To znamená, ja-ty sa vzťahujem k tebe ako k daru, ako k tajomstvu. Ja-ono vzťahujem sa k tebe ako k predmetu, ako k niečomu, s čím môžem manipulovať. Takže práve dialóg je to vzťahovanie sa k druhému ako k daru. A to je spôsob, akým ja môžem poznať druhého človeka. Nie zvecnením, uvedením rodného čísla, povieme, to je, ako stále sa z toho smejem, že to je najosobnejší osobný údaj, nie? Ochrana osobných údajov. Nesmiete tam napísať svoje rodné číslo. To je osobný údaj. Čo je na rodnom čísle osobné? Ako, tu vidíme tú už nivelizáciu pojmov, nie? Poviem osobné údaje, ale to sú len údaje o nejakom mieste, čase narodenia, ale čo majú s osobou, personou? Nič. Technickým vymedzením mojej polohy na tomto svete. Fyzickej polohy doslova, kde bývaš. Áno, je to, nemusí každý vedieť, všetky údaje jasné, ale to niekedy proste sme to akoby toto riešime, ochranu osobných údajov, ale už nás netrápi, ja neviem, ľahostajnosť. Nie, že by sme ju nekritizovali, ale nie sme na ňu až tak citliví. Ľahostajnosť k druhým, ako povie pápež František, nazve to takým výrazom skartácia človeka. Človek je doslova skartovaný v tom systéme, ak už nie je užitočný.
No to ako nám tragické nejako veľmi nepripomenie. Alebo povieme to v takom výraze ľudské zdroje. To je výraz používaný v ekonomike, kedy sa hovorí o ľudských zdrojoch v rámci toho kapitálu, ktorý mám k dispozícii, aby som ním získal nejaký zisk, dosiahol nejaký zisk. No ale človek nie je predsa len nejaký zdroj. To už povedal Aristoteles kedysi, že otrok to je hovoriaci nástroj. No tak ako dnes nepovieme, že to je hovoriaci nástroj, ale povieme, to je ľudský zdroj, ale to je ako, mne to príde vždy ako to isté. Dobre, je to nejaký terminus technicus, ktorý čo si chce vyjadriť, ale jazyk má veľkú moc. My sme tú moc jazyka podcenili. Máme tendenciu takú prvú intuitívnu vnímať jazyk len ako nejaký prostriedok sprostredkovania nejakých informácií, ale to není celkom tak. Jazyk nielen sprostredkúva názory, informácie, jazyk aj vytvára názory, vytvára informácie, jazyk vytvára svet, nielen popisuje svet. Doslova ho vytváram. Ak začnem používať slovo ľudský zdroj, tu ľudský zdroj, tam z človeka sa stane zdroj. Zamestnávateľ prestane vnímať človeka ako hodnotu, ako dar. My sa musíme naozaj neustále k tomu vrácať. A to máme s tým problém, pretože povieme aj teologicky, veď nič nové nehovoríme, teologicky vieme, že naše vzťahy nebudú bezproblémové. Ani vzťahy k ľuďom, ani vzťahy k veciam sme, povieme tomu tak metaforicky, že poznačený dedičným hriechom. Hej? A čo je to ten dedičný hriech? No tak nevieme to presne povedať tak to. Ale vieme, že máme v sebe proste náklonnosť k zlému. Máme v sebe proste sklony akoby skôr nevidieť to dobro, ako ho vidieť. Skôr nekonať v súlade s tým, čo je dobre, ako konať. Viac sa izolovať, strach. Hej? A to vedie potom k takým problémom v tej spoločnosti, v našom živote. Takže o dialogický postoj my musíme zápasiť. Človek totiž má tú tendenciu podriadovať vzťahy, či už k druhým, ale aj k Bohu, svojim vlastným záujmom, predstavám a moci. Čiže v tomto kontexte Jolana Poláková použije také dva celkom pekné výrazy, alebo zaujímavé, a to je monologický a dialogický prístup. Prípadne, ak chceme monologická viera, ak by sme to hovorili v kontexte náboženstva, dialogická viera. A práve ten monologický a dialogický prístup sa týka práve spôsobu uvažovania. Toho, akým spôsobom ja nazerám na vzťah. Monologický prístup je charakteristický tým, že osoba druhého sa stáva len prostriedkom a potom človek sa pri takejto osobe, môže to byť aj ten Boh, bude cítiť dokonale, ale iba pri sebe. Proste je to tu pre mňa, pre moje nejaké potešenie, obohatenie. Aj náboženstvo môže byť iba v tej rovine toho monológu. Mám z toho dobrý pocit, dobrý zážitok. Poistku. Keby náhodou niečo, Pascal príde s takou ako, že prečo je lepšie veriť alebo neveriť, nie? A veriť či neveriť. No tak povie, keď nebudete veriť v Boha, no a zomriete, no nič tragické sa nestane. Teda, pardon, tak hovorí, keď budem veriť v Boha a zomriem a Boh bude existovať, no tak som vyhral, hej? A keď Boh nebude existovať, tak nič tragické sa nestane. No tak ako ten nakoniec život veriaceho človeka, to nie je žiadna tragédia, celkom to je dobré a hodnotné. Ale ak budem neveriaci a teraz zomriem a Boh neexistuje, no tak tiež sa nič nestane. No ale čo keď existuje? No potom je problém. Čiže čo je lepšie, byť veriaci či neveriaci? On povie, no tak jasno, lepšie je byť veriaci. No len to je ten monologický spôsob chápania viery. Tu ešte absolútne sme sa nedotkli roviny vzťahu, nie? Boh ako prostriedok môjho predĺženia života do večnosti.
Nemáme niekedy to pokušenie uvažovať o Bohu a o nebi, no tak s nejakým vzťahom, ale aby som teda mal večný život, aby som mal večný život. Je nutné si o Bohu vytvoriť obraz. Vzhľadom k tomu, že Boh je tajomstvo, nemôžeme sa vzťahovať k nemu nejako ináč ako cez symbol, cez obraz. U toho Mariona sme to videli v tom slove ikona a potom opakom tej ikony bol idol. No a teraz ide o to, že ten obraz bude ikonou alebo idolom. Bude symbolom, ktorý ma bude vovádzať do toho vzťahu, alebo bude obrazom, ktorý bude mať, jak sa povie ľudovo, že tak pre seba. Akoby, budem si ho vytvárať v rámci mojej sebestačnosti, tak ako mne to vyhovuje. A toto je trvalý problém náboženstva a človeka veriaceho. Poláková to tak výstižne povie vo svojej knižočke Boh v dialogu. Prejav Božej blízkosti sa môže stať korisťou psychologických, sociálnych a intelektuálnych potrieb a záujmov a paradoxne posilniť ich tendenciu k samoučelne chápanej ľudskej istote, k prestíži, možnosti nového poznania a podobne. Čiže my vždy budeme mať tento problém. Vždy budeme, akoby pôjdeme to kratšou, ľahšou cestou. Čo to z toho ja mám? To je ako v tej kriminalisti, keď sa stane nejaký problém, tak pýtajú, že ale aký bol motív tej vraždy, motív toho činu? A aký je motív toho môjho náboženského uvažovania o Bohu? A ten motív, ktorý vyrasta z tej psychológie, intelektuálnej roviny, čiže tých potrieb psychologických, chcem byť prijatý, chcem sa mať dobre, chcem mať vnútorný pokoj, chcem byť šťastný. Potom tie sociálne potreby, aby nám to tu nejako fungovalo, tak máme tendenciu vzťahovať na Boha a vťahovať akoby Boha do toho nášho sveta. To sa deje v celých dejinách spásy. A tu vidíte napríklad v tej profetickej literatúre, ako dochádza k neustálemu očisťovaniu toho obrazu Boha však. Definitívne, alebo povieme takom zvláštnom čase, v čase Krista. A predsa nedokázal očistiť ten obraz Boha. U tých farizejov a zákonníkov. Oni boli už vyrovnaní s náboženskou otázkou. Rúhaš sa. To nie je očisťovanie, to je rúhanie. Takže to je akási taká metafora toho, povieme tak zase ľudovo, že košeľa bližšie než kabát, že my budeme mať tendenciu vždy prirodzene, robíme to spontánne, na základe skúsenosti, ktorú sme mali ako deti, si vytvárame aj obrazy Boha a potom pri tých obrazoch ostaneme a ich ešte modifikujeme a podľa toho nejakého zabehnutého štýlu života. Takže tu môže dôjsť aj k tomu, čo nazývame takým pojmom, ako je náboženský hedonizmus. Božia príťažlivosť bude vnímaná len cez prízmu vlastného uspokojenia. Čiže naraz sa nám tu objaví, čo vidíme v rôznych formách takých, aj povieme tých charizmatických hnutí, ktoré kladú dôraz na zážitok, ktorý sám o sebe ešte nie je zlý ani dobrý. Zážitok je proste niečo, čo môže byť silné motivačne, ale samo o sebe nie je cieľom. Cieľom je láska k Bohu. A láska nepočíta, povie Pavol. Ale ja sa chcem mať dobre. To je ako ten kňaz, ktorý prišli za ním dvaja snúbenci a hovoria, my by sme sa, otče duchovný, chceli zosobášiť. A on hovorí, a prečo chcete vstúpiť do manželstva? Prečo chceš si zobrať to dievčo a ty si toho chlapca? Prečo chcete zobrať? Tak nám je spolu tak dobre. No a keď vám už spolu dobre nebude, čo potom? A to je, viete, to je prirodzené. To je prirodzené, ale musíme toto urobiť predmetom našej reflexie, aby sme pochopili, že stále môžeme byť v tom monologickom vzťahu k Bohu. Áno, my budeme rozprávať a odpoveď príde to, čo my chceme počuť. Obrazne povedané. Sami budeme odpoveďou. A budeme si to náboženstvo vyrábať podľa toho, aby vyplnilo tie naše psychologické potreby. A tu vlastne sa dostávame k tomu paradoxu. Na jednej strane
symbol, obraz, má toto riziko, že ho môžem zvecniť, že ten obraz nebudem čítať správne, že sa stane pre mňa iba nejakým naplňaním tých mojich potrieb. Na druhej strane nie je možné vzťahovať sa k Bohu ináč ako cez symbol, ako cez obraz. Aj keď vám poviem, predstavte si Boha, tak si ho predstavíte nejako. Možno abstraktne, alebo Ježiša, no tak nejaký obraz, ktorý som videl, a sa mi to možno viac obrazov zleje do nejakého jedného obrazu, ale ako mám nejaké, a s tým je spojená nejaká emócia, nejaké spomienky z detstva a tak. My sme vedeli ten obraz, keď som povedal, čo všetko by si ty vedel o tom obraze povedať. Tak naraz by sme zistili, čo všetko, ako s čím sa nám spája. Hej? No a to my vytvárame a to je to tajomstvo. Je tu to riziko a zároveň je tu aj to tajomstvo, aj tá pravdivosť akoby toho obrazu. A prečo je to tak? No a práve Poláková tu rozvíja takú zaujímavú tému, ktorá sa týka tzv. Skrytosti Boha. A to už Pavol povie o našej viere, že tú vieru v 2. liste Korinťanom máme v hlinených nádobách. To nie je istota. Obraz, ktorý je v tej rovine monológu, to je isté, to máš po ruke, s tým môžeš manipulovať. Ty si strážca toho, ty si interpretátor. Ale viera je niečo, čo je neisté. Ja neviem, neviem vám povedať, ale viem, že idem po správnej ceste. To je taká zvláštna skúsenosť, paradoxná v tej mystike, že vy ako si poviete, no proste to je také tajomstvo, ten Boh pre mňa. Ale pri tom vzťahovaní sa k tomu tajomstvu ja viem, že idem správne. Aj keď neviem akoby kde, ale idem správne. Ale niekto môže povedať, ale to proste je tak a to všetko presne. Ak to boli tí farizei, obety, pôsty, modlitby a presný režim, čo, kedy, kde. A keď toto bude všetko spĺňať, tak si spravodlivý, nie? Máte to veľmi pekne v tom príbehu, v tom podobenstve o farizejovi a mýtnikovi v chráme. Typický prejav monologickej viery. Takže aký význam, prečo Boh sa nám nezjavuje priamo a mohol by vybaviť, koľko problémov by mohol Boh odstrániť takýmto zjavením sa človeku. Proste sa ukáže a ateizmus padol. A mnoho problémov ďalších. No lebo otázka je, a to by sme museli ďalej rozvíjať, že či vôbec je možné, aby ako zjavil, ale keď sme vyšli z toho jazyka, že čo ja si predstavím pod Bohom, ako sa mi má ten Boh zjaviť. Povieme taký, aký je. A aký je? Keď poviem taký, aký je, vráťme sa do tej našej logiky, to sú kategórie Aristotelové. Ale Boh nepatril, nie je súčasťou kategoriálneho sveta. Ako sa mi má zjaviť? On sa mi nemôže zjaviť v nejakej podobe, aby som už videl, a však som nikdy Boha nevidel, tak neverím. No veď práve o to ide. Že Boh nie je Boh nie je kategoriálne bytie. Zjavovanie sa Boha sa deje iba prostredníctvom života. A Ježiš o sebe povie, ja som život. A oni vidia človeka nejakého pred sebou. Hej, on povie, no ja som Boží syn. On povie, dobre, no ale hej, tá rodina čo povie? Márii, počúvaj, ten tvoj syn sa asi zbláznil. Ešte zober ho preč, chudák. Nie, ako však vidia, ale čo oni vlastne vidia? Oni nevidia Mesiáša, oni nevidia Božieho syna. Ani apoštoli nevideli Božieho syna. Museli uveriť, že a ty si Boží syn. Peter to tam vyznal, povie, no Peter, to Duch Svätý ti zjavil. Ale videli telo, videli Krista, jedol s nimi, stoloval, proste chodil, trápil sa s nimi, proste chodili všetky tie trampoty tej púte, ktorú prekonali. Toto je Boh? No to je. A keď Filip povie Kristovi, ukáž nám Otca. A Ježiš povie, Filip, toľký čas som s vami a ty sa ma pýtaš takú otázku. Veď kto vidí mňa, vidí Otca. No, nemáme tam už, čo si ten Filip myslel o tej Ježišovej odpovedi, ale asi nad tým dosť dlho musel rozmýšľať.
Ale ja myslím, že ten prvý pocit bol asi nemý úžas a povedal si, no páni moji, tak to buď som úplne mimo, alebo ako už neviem, či ten Ježiš. Čiže to je... Naraz to zjavovanie sa Boha má úplne inú dimenziu a je tým zjavovaním sa v tej plnosti tvojho života. Keď povieme, Boh sa chce každému zjaviť, tak nemáme na mysli, že každý budeme mať mystický zážitok nejakého obrazu. Tie mystické zážitky, viete, tam treba byť veľmi opatrný. Poprvé nevieme, nakoľko išlo o halucináciu mnohých mystikov. Tam vždy to skúmame nie z pozície toho zážitku, ale z pozície toho, čo to s tým človekom urobilo v tom živote. Však nestačí, že niekto povie, videl som niečo, no tak ako dobre. Ale my vieme, že on nič nevidel. On nevidel. Ale v tej mysli mal nejakú predstavu, ktorá sa mu tak zhutnila, že si ju spojil s nejakým obrazom, ale to je metafora. Čo bolo podstatné, bolo, že ten zážitok zvláštny, ktorý on možno ako človek proste môže mať aj spojení s nejakým obrazom fyzikálnym, urobí u ňoho nejakú premenu toho života. Že on pochopí niektoré veci, ktoré dovtedy nechápal a zmení svoj život. A to je vlastne to univerzálne zjavovanie sa Boha všetkým ľuďom. Ináč by sme boli diskriminovaní. Povieme si, no tí apoštoli to mali ľahšie, no ak im bolo fajne, oni nemuseli pochybovať, veď oni toho Krista mali hneď tam po ruke. No ale to vôbec nebolo ľahšie. Práve naopak. Oveľa ťažšie. Čo si myslíte, prečo to mali apoštoli ťažšie ako my vo viere v Krista? Ak si to myslíte, ale ak by som položil túto otázku, teda, alebo už poviem premisu. Apoštoli to mali ťažšie ako my. Čo myslíte, prečo? Že nakoľko Ježiša považovali za rebela v tej dobe niektorí, tak apoštolov takisto. Čiže oni museli byť si vyvedomi toho, že nejdu s tradíciou. Tak, presne tak. Tradícia. My už sme sa narodili a hovoria nám, tu je Ježiš Kristus, tu je Boh, Duch Svätý, liturgia, chrámy, všetko je, nie? Proste narodíte sa do spoločnosti, ktorá vôbec neproblematizuje, dobre, sú aj neveriaci, ale do toho kresťanského, tej rodiny a do cirkvi a to berieme ako objektívnu pravdu, nie? Mnohé veci. Proste však to je automatické. No ale oni naraz ako vylúčení zo synagógy. No dobre, no a teraz si predstavte, že ja poviem, no ja som druhý Kristus, však hovoril o druhom príchode, no ale ako keď ma uveríte, že ja som Kristus, tak ako cirkev vás exkomunikuje, nie? Vylúči zo synagógy, povieme. Exkomunikovať znamená vylúčiť zo spoločenstva, nie? Komunio, exkomunio. No a teraz ako jak to? To muselo byť veľmi ťažké pre nich. Čiže naraz oni mali len jednu možnosť. Pochopiť alebo skúmať to. Ani tie zázraky nestačili. Ježiš aj hovorí, tak keď neveríte čo on povie? Keď neveríte slovám, aspoň tým zázrakom. Ale tie zázraky, on vie, že zázrak to je málo. Ty niečo vidíš, ale ty musíš zmeniť spôsob myslenia. Nikodémovi o tom hovorí, musí sa znovu narodiť. Emauskí učeníci, veľmi pekne. Tak my sme si mysleli, že on je ten Mesiáš. No to nič, jeho zabili, nič. Sice niektorí hovoria, že vstal z mŕtvych, ale kto vie, to asi halucinácie. To je nejaké ženy. To ženám sa nedá veriť, tam rozprávali, ale to. Aj učeníci, ale to asi blúznia. Ako majú vážnu pochybnosť, ich predstava, a potom sa im zjavuje Kristus, ale tak sa im zjavuje, že ho vlastne nepoznajú. A keď ho spoznajú, tak im zmizne. Si všimnite, že oni vlastne toho Krista nevidia. A predsa vidia. Keď Kristovi uveria, tak ho nevidia. A kým neveria, to nejaký človek tu s nami sa rozpráva, vysvetľuje nám písmo. To je veľmi zaujímavá, veľmi silná udalosť. Emauskí učeníci je veľmi dôležitá. Lebo my sme vlastne tými emauskými učeníkmi, že vidíme aj nevidíme v tej viere. No a čím je vlastne, čo je to kľúčové kritérium? No to je práve ten život.
v tom živote ty zisťuješ, že áno, že to proste, to ma naplňa a nemám na mysli teraz tú psychologickú rovinu. A v tomto zmysle Poláková hovorí o skrytosti Boha. Aký význam má tá skrytosť? No práve v tom, že tu vlastne vyvstáva otázka, a chceš ešte vôbec mňa? Kým prežívaš príjemné pocity, útechu, v tej modlitbe sa ti dári, všetko ide super, tak to nie je nejaké náročné sa venovať modlitbe, keď sa nám darí, nie? No ale byť ponorený v Bohu, byť si vedomý toho ponorenia a prežívať ten vnútorný pokoj, aj keď sa mi v tej modlitbe nedarí, to je problém. Mali sme tu v dejinách cirkvi a stále sa nám to vracia, tá heréza Mesaliánov. Ak neprežívaš útechu, neprežívaš radosť z Krista a z tej viery, tak niečo je zlé v tvojom živote. A to je blúd. Lebo zážitok to je o tom monológu. Môj pocit je na prvom mieste. Ale dialog hovorí ty. Nie ja. Dialóg je otvorený pre dar. Nie pre mať, ale pre byť. Takže môžeme povedať, ak by si bol človek vlastne Bohom istý, tak by sa v podstate už nemusel ani modliť, povie Kasper Bernard. Čiže tá skrytosť Boha vlastne nás vedie k istote, že chceme na prvom mieste naozaj toho Boha a nielen vlastné uspokojenie. V tomto kontexte máme to, ale aj na východe to nájdete, acedia. Taká duchovná lenivosť, ale v skutočnosti to ide ešte hlbšie. Lenivosť v tom, že ako mne to už vlastne nič nedáva. A na západe Jan z Kríža to nazval takým výrazom temná noc. Hej, a východ to má ináč, ale princíp je ten istý. A oni povedia, každý mních. Hej, dokonca tá acedia sa nazýva, keďže to mníctvo veľmi, ten východ je typický tým, že mnohé veci a pravdy rozprávajú v príbehoch, tak aj tu vlastne je príbeh, do ktorého tá acedia vtiahnutá a ten príbeh sa nazýva poludňajším démonom. Acedia je nazývaná aj poludňajším démonom. No a teraz si zoberte, to je úplne trápne, už som čítal aj takéto texty, že na obed, hej, musíš byť proste to a modliť sa, lebo poludňajší démon. A to nemá nič ani s poludním, ani popoludním, ani s časom, ale týka sa života. Poludňajší démon, čo by to bolo v tom našom živote? Aké obdobie života? Ráno, to je narodenie, staroba je večer a poludňajší? Produktívny vek. No, v tom čase priemerný vek bol asi okolo 50-60 rokov, takže taká 30-40 rokov. A teraz čo to vlastne je ten poludnejší démon? No to je tá kríza stredného veku, tomu hovoríme v psychológii dnes. Proste ty tak nejako si mladý, hej, teraz máš život pred sebou, toto mi nevyšlo, to nevadí, však mám ešte čas, zlú školu som si vybral, pôjdem na inú školu a teraz hľadám v tom živote, sa zariaďujem, vládzem, som zdravý, môžem chodiť, nespať v noci, lebo som bol s kamarátmi, zabávali sme sa, dobre sme sa proste porozprávali, kľudne, aj zajtra ideme na výlet, hoci sme málo spali. No už keď máš 40 rokov, 50 už to nedáš. A teraz to sú akože stále ten život máš pred sebou, povieme. A potom príde to, že už sa človek tak zariadi v tom živote a už naraz ako sa to začne nakláňať a naraz ako si uvedomí, že no ale ako už som si aj zvykol, už som vyskúšal všeličo a zistujem, že to tak nie je, jak som si to predstavoval. Najprv to bolo nadšenie, vy ste prváci, možno teraz máte to nadšenie. Budete tretiaci, budete v tej acedii, možno niekto aj skôr, že no, tak ja som čakal, že to modlitby a seminár a to duchovné prostredie a to bude proste ma držať. A zistíte, že no, ja už som si na to zvykol, že to také, normálne. Boli aj som zažil také príjemné chvíle, ale teraz už ako nejakom nič. A práve o to nič ide. A každý mních musí prejsť touto acédiou, aby dozrel.
No lebo keď si v nadšení emočnom a darí sa ti a prežívaš útechy, no tak ako povieme tak ľudovo, že aké zásluhy máš, alebo čo vieš o živote. O živote sa nedozvieš z toho, keď sa ti všetko darí, ale z toho, keď sa dostávaš do problémov a musíš z tých problémov výjsť, musíš ich nejako vyriešiť, musíš zniesť ten kríž. A v tomto kontexte ten život, povieme tak ľudovo, že si overí toho človeka. A toto je tá podstata. Že už nie som len na tej rovine eufórie, ale som sa ponoril do tej reality a tam sa ukáže tá skutočná motivácia a tá moja aj túžba, aj odvaha, aj trpezlivosť. V tej acédii sa rozvíjajú čnosti. Je problém milovať, keď si zaľúbený? No kde? To není problém. Práve naopak, to ide samé. V zmysle ústretovosti, otvor dvere priateľke, hej, alebo dievča, chlapcovi, pomôž mu, zavolaj, napíš SMS-ku, kúp kvet. Ale keď už tá zaľúbenosť pominie, každý z vás tým máte skúsenosť viac menej na svojich rodičoch. Nie? Aj oni boli zaľúbení. Ale asi ten ich vzťah pravdepodobne už to tak nevyzerá, ako keď boli zaľúbení. No nepamätáte si ani ja, že ako to bolo, ešte sme tu neboli zväčša, ale dnes už ako už aj deti sú pri sobášu rodičovia, ale tá zaľúbenosť, hej, ako vždy na začiatku vzťahu, to a naraz ako príde aj hádky, aj kde čo a proste. No a tam sa začína budovať vzťah. Lebo kým to ide cez hormóny, no tak ako v podstate si pod vplyvom nejakej drogy, hej, prirodzenej. Ale keď ty naraz musíš sám slobodne, vedome a zodpovedne urobiť čosi, tam sa ukazuje, kde si. Takže poludňajší démon je práve to, čo desí každého mnícha, ale zároveň je to nutnosť prejsť tým procesom očisty. A v tej chvíli to je tá skrytosť toho Boha, ktorá nie je skrývaním sa Boha, že už odišiel odo mňa. Ale skrytosť, to je skrytosť tej mojej emočnej, psychologickej motivácie. Tá sa mi tu skrýva. Preto sa mi páči, keď Jan z Kríža to tak výstižne povie, hovorí o temnej noci a tú temnú noc nazýva takými dvoma pojmami a hovorí, to je noc zmyslov a noc ducha. Noc zmyslov sa týka emócií a noc ducha, to ide ešte hĺbšie, to sa týka práve toho takej istoty. Hej, mám to všetko tak nejak proste ako bezproblémovo. Hej, a on povie, a o toto prídeš a tam si zachovaj tú lásku k Bohu. A to hovorí, no to musíš prejsť tým, aby si sa odpútal od seba. On tak ešte povie veľmi pekne, že mnohí prosia z nás, aby nás Boh očistil od našich hriechov. Hovorí, ale to nie preto, že kvôli Bohu, ale chceme mať od tých hriechov pokoj. A to je ten všetko monológ. To je tá monologická viera. Takže viera v tomto kontexte sa stáva zápasom s obrazmi. A práve v tej acédii, keby som to použil, nemáte to v tej knihe, ale už si to možno zapamätáte, je úžasná príležitosť vstúpiť do tej reality toho života. A tam sa nám začne zjavovať Boh. V tom živote. Nie v tej eufórii. Zväčša to tak býva, že pôsobenie Ducha Svätého má aj tento rozmer emočný a veľmi často je sprevádzaná taká útecha človeka pri konverzii. To ste asi všetci zažili, takú radosť, nadšenie, kto sa modlil alebo prešiel takým obrátením vnútorným, že doteraz som tak tradične prežíval náboženstvo a teraz už chcem, tak proste som si uvedomil tú hĺbku a naraz je to spojené s takou útechou. A to je reklama, povieme, to je taká reklama z neba, lebo keby si ostal v tej úteche, stále budeš myslieť len na seba. Ty potrebuješ ísť hĺbšie, lebo ten život, to nie je v tom. A druhá vec, že na to si zvykneš. Proste na to si zvykneš a už ten mozog tvoj nebude ani ten zážitok vnímať tak, ako
ako prvýkrát, keď to bolo. To je tiež práca na tom, ako sa stať zrelým človekom. A v tej zrelosti, v tom sa nám zjavuje potom Boh, a už nie len ako útecha, ale ako plnosť života. Niečo oveľa hĺbšie. Čiže to nie je, že tak Boh ako ma skúša. Boh neskúša nikoho. Aby ako si niečo on, alebo nám niečo tým dokazoval, alebo sebe. V takejto rovine Boh skúša, aby čo vedel. Nie. Tá skúška to je prirodzený dôsledok života, ktorý nás chce posunúť a môže posunúť hlbšie a ďalej. V tom spoznávaní tej pravdy o nás samých. Takže takto áno. Ale to niekedy, keď sa povie, Pán Boh ma skúša, tak to tak deformuje ten obraz Boha, tak ako by som povedal, doslova ubližuje tomu obrazu milujúceho Boha, ktorý za mňa zomrel na kríži. No tak on predsa, ja nie som pre ňo nejaký nástroj, nejaká laboratórna vec, na ktorej bude robiť experimenty. A či to dám, alebo nedám. No, nedal som, no tak peklo, no, tak ako mám smolu. Som mal dosť šanci, hej, a to nie je Boh. Hej. Tak to je ten zase monologický koncept, ktorý si vytvára vlastné predstavy.